Týmito ostrými slovami otvára svoj kritický pohľad známy politológ, historik a publicista Eduard Chmelár. V najnovšom prejave sa nebojí pomenovať veci pravým menom. Od glorifikácie Karola Duchoňa cez kvalitu našich filmových scenárov až po bolestivé zlyhania slovenského filmu v zahraničí. Vypočujte si slová Chmelára. Aj vám už lezie na nervy Karol Duchoň? Musím tvorcom filmu uznať jedno. Podarilo sa im ho spopularizovať ako nikomu predtým. Duchoň dnes hrá všade, ale tam moje uznanie končí. Bol som medzi prvými, ktorí kritizovali režiséra Petra Bebiaka za zbytočnú politizáciu. Tlačiť Duchoňa do pozície, o ktorú nikdy nestál, je prehnané. Film mu síce nevyčíta alkohol, ktorý k nemu patril, ale je slabý, miestami banálny a nudný. A tak sa opäť pýtam, prečo nedokážeme nakrúcať historické filmy, ktoré by boli inšpiratívne pre nové generácie? Nie sú písmenká, hovorieval Štefan Kvietik. Slabé scenáre sú problém, ale nie len to, aj diváci majú čudné očakávania. Niektorí chcú vidieť Duchoňa ako hrdinu bez chýb, ale prikazovať umelcom, ako majú tvoriť, je nebezpečné. Nespomínam si na slovenský historický film, ktorý by úspel v zahraničí. Seriály ako Štúrovci sú školometské, statické, skôr dokudrámy než umenie. Opačný extrém je zasa znevažovanie našich dejín a osobností. Výsledkom nie je dobré kino, len sklamanie. Pozrite sa na Maďarsko. Ich historický seriál Strážcovia koruny je ako maďarská verzia Hry o tróny. Dej je od reality poriadne ďaleko. Ale ak to beriete ako fantasy, baví vás to. Technicky perfektné, vizuálne pútavé, multijazyčné. A to všetko za 56 miliónov eur. Ak chcete uspieť v zahraničí, film musí byť vizuálne aj literárne atraktívny. Áno, ak filmár nevie pútavo zobraziť realitu a vymýšľa si, je to problém. Ale je to stále lepšie ako naše suchopárne, nevýrazné pokusy. V oblasti historických seriálov sme zmeškali vlak. Predbehli nás nielen veľké krajiny, ale aj Česi, Maďari, Dáni či Srbi. Sme ako neviditeľná kultúra v priestore, kde sa iní hrdo prezentujú. Ešte aj Maršal Hadík vo filme vystupuje ako Maďar, hoci bol slovenský zemian z Turca. Nič nenasvedčuje tomu, že by sa to malo zmeniť. A preto sa pýtam, aké posolstvo chceme o tomto národe a krajine odovzdať svetu? To je otázka. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.